Tak po reprezentační přestávce Liberec vyhrál 2 zápasy a pokaždé vstřelil minimálně 3 branky, tak co se podle vás minimálně třeba po té herní stránce změnilo? Tak myslím si, že aj ten zápas v Plzni aj dnes z našho pohľadu bol fakt výborný a musíme len takto pokračovať. Ako som to hovoril, už začínajú sa zlepšovať aj tie ihriska a my proste na ten náš futbal to potrebujeme, ale musím určite vyzdvihnúť ten tímový výkon, že proste to mužstvo chcelo vyhrať všetci od jedného až po tých striedajúcich všetci, takže myslím si, že to sa na tom odzrkadlilo najviac. Jak moc se třeba vnímal ten fakt, že během týdne se změnil v Liberci majitel? Navštívil vás třeba v šatně a co vám povídal, jestli vás povzbuzoval nebo co se vlastně dělo? Jo, byl nás pozdraviť v týždni a tak určite povzbudzoval, ale moc toho času na to nebolo, takže nás len pozdravil a myslím, že do budúcna toho času bude viac. Zároveň, kde vy třeba vidíte důvod toho, že vy jste dneska vyhráli naprosto jednoznačně, když to otočíme, tak soupeř naopak si dneska toho moc nevytvořil, tak kde vy vidíte konkrétní příčiny a může v tom hrát roli i relativně vysoká návštěva na místní poměry? Tak ako som už hovoril, hlavne ten tímový výkon, vedeli sme, čo máme hrať, proste nejaký futbal, čo chceme hrať a to, čo sme trénovali v celom týždni, tak sa nám proste sme to prenesli do zápasu a vyplatilo sa nám to a určite tá fanúšikovská základňa, tí fanúšici boli dnes výborní a keby to bolo takto každý zápas, tak ja verím, že na domácom štadióne budeme ešte silnejší a fakt im za to chcem poďakovať a verím, že to bude takto aj do budúcna.